ste meteosenzitívna alebo niekto z vašich blízkych? Nie. A nejaké vplyvy počasia, ako vôbec teda na nikoho nevplyvá, ani na nejaké domáce zvieratko? Viete čo, na mňa, keď je spln mesiaca, tedy nespím, ale inak... Takže to prejavuje ten spln mesiaca u vás len teda tou nespavosťou? Áno. Ako to riešite? Ako to riešim, čakám, kým zaspím, aj do 3:30 do rána. Rátate ovečky? Ale nie, to mi nepomáha nič také, len čakať, kým zaspím, no, čo už. A napríklad nejaký čajík vám na to nepomáha, ne? Taký, čo by vás nejak uspal lepšie? Viete čo, medovkový, ten je taký, akože na to spanie taký dobrý, no, ale niekedy nepomôže ani to. A náhodou deti u vás námesačné alebo niečo také neboli? Nie, chvála Bohu, sú zdraví. Manžel, či zostal, náhodou nehovoril? Ale sem tam bola čo za šomre, ale to je v pohode, to není námesačné. Že vás ľúbi? Ale tak to zabudol už. To už zabudol. Ty napríklad meteosenzitívny, alebo tak ako, či pociťuješ nejaké zmeny počasia, keď sa dejú? Či si citlivý na zmeny počasia? O, nie sú na zmeny počasia. Ale sú nejaké, keď prší, to neznášam. Tak to máš iba zlý pocit z toho, áno? A niekto z tvojich blízkych rodičí, alebo súrodníci, alebo starky náhodou nehovoria niekedy, že ide sa zmeniť počasie, tak má niečo... Máte rád, lebo keď prší, oni radšej, keď je záhrada, krumple, keď to poprší, narastie. Áno, ale že či ich napríklad nebolia kĺby alebo hlavy? Aj to, niekedy aj hlava, keď sa zmení počasie, migréna, hneď. A kto to má? O, babi dá, aj sestra dá, A čo robia preto, aby to nejako zmiernili? Bere tabletky a také veci, teda tabletky. A jej pomôže, keď si napríklad ide trošku lahnúť? No, pomôže, keď si lahne nejaké 2 hodinky. A náhodou námesačný nie si ty alebo niekto vo vašej rodine? Keď je spln mesiac? Jaj? O. Nie, von? A, no, tak noci pozerám, keď je spln. Takto, že či náhodou nie si námesačný alebo niečo, niekto vo vašej rodine? Nie. Zosna nerozpráva? Nie. Alebo máte nejaké zvieratko, že by ste to tam nejak pobadali? No, máme aj zvieratko. A máš pocit, že nejako sa mení jeho povaha, keď je spln mesiac? Zosna keď bo... čo môže robiť? Nezavíja, to nie. Nezavíja? To. A čo spí? Unavený. No, nebojom. Takého psa, čo spí kuse a priberá. A keď vlastne vašich tvojich rodičov, ale teda starkovcov, boli teda tá hlavička alebo niečo podobné, tak ono sa to objavuje počas celého roka, alebo je to ako v nejakom len období? V takom, v zimnom, alebo letné, tak takom, keď aj prší, keď zle počasie, na spanie, tak to tedy začne bol trhať. Nie je to, že iba v určitom období, že ja neviem, len cez zimu viac, alebo v lete viac, že skôr teda iba keď prší? Áno, skôr keď prší. Trpia nejakou nespavosťou, alebo ty? Ja nie, ja nemám. Ja iba, keď cez zimu som iba chorý, niekedy chorý. Tedy ale skôr asi spíš, nie? No. Ste meteosenzitívne, alebo niekto z vašich blízkych? To je čo? Či ste citlivá na zmeny počasia, keď... Nie. Zatiaľ to akože, aby si neboríkla, zatiaľ to necítim. Ani nikto z vašich blízkych? Myslím, že nie, asi nie. Nikdy som sa akože o to nezaujímala vôbec. Nie. Nespozorovali ste to? Nie, vôbec nie. A náhodou domáci maznačík, ak nejakého máte? Máme. Koľko týždeň? malý zmrt. Psík, no to je nič ešte. To sa ešte len tak... Dobre. A náhodou niekto vo vašej rodine nie je námesačný? Alebo nemali ste s tým... Ničom. nie. A vplýva na vás spln mesiaca? Ani to nie. Ja som teda, aby som neporíkla, ja som... No, si zdravý človek, no neviem. Ani v minulosti, v detstve, hej, ani deti? Nie, nič vôbec. Neviem, nepamätám si, ale nie. Či ste meteosenzitívna? To je čo? No, či na vás vplýva zmena počasia? No, nie. Nie, to je jedno. Keď prší, keď je tak, tak. Neboli vás napríklad kĺby hlava, alebo nejako také? Nemám problém. Ani niekoho z vašich blízkych? No, tak moji rodičia už nežijú. Alebo tak v minulosti niekto? Neviem. To môže byť trpiavačné.
A deti náhodou niekto nič? Nič, zatiaľ nič, pracujú obidvaja synovia v bani tu na hore. Tak nie sú oni nejak citlivé na zmeny počasia? Nie, asi tiež. A náhodou niekto v námesačni vo vašej rodine nebol? Nie, námesačni ozaj nie. To nie. A spln mesiaca robí niečo s vami? Vplýva na vás? Nie, tiež nie. Neviem, nič nerobí. A ak, neviem teda, či máte domáceho nejakého maznačika, či náhodou na ňoho nevplýva? Ja nemám, lebo však keď som preč, nemôžem mať. Nemal by sa mi do neho starať.